Takže ahojte. V prvom rade by som sa vám chcel poďakovať za vaše odbery, lajky, krásne komentáre. Ďakujem. V druhom dieli budeme pokračovať v plavbe dole Dunajom do srbského mestečka Apatín do srbského mestečka Golubač, ktoré je zároveň vstupnou bránou do rezervácie Železné vrata, najkrajšieho úseku plavby dole Dunajom. Príjemné pozeranie. 5. máj 2025 vyrážam Mariny Apatín smerom na Nový Sad. Ráno teda pršalo skoro, potom sa to trošku roztrhalo, ale v podstate celý deň doprevádzali zrážky. V ľavej strane tá čerpacia stanica nie je funkčná, tak treba ísť hore na čerpačku pre auta, rozlúčka s Apatínom. Tu mi rezonovalo schodíky, tak som takú penu narezal, sa mi zlomili nožničky pri tom pokuse, ale teda oprava sa podarila, rezonancia utíchla. Takáto brehula tu lietala okolo mňa. Začalo pršať, tak pokus o oblečenie prší plášťa, také pončo. Jak som sa z toho vysomáril. Sú také dva mosty za sebou. Jeden je pre auta, druhý železničný. A to tak zaujalo, že sú blízko vedľa seba. Chvíľka oddychu, meditácie. Nádherná scenéria, rieky. Mám opäť človeka na stoličke. Práve vidno takú bielú stoličku na tom útesíku, ktorý pomaly zvetráva a padá dole. A tu už komfortnejšie bývanie. Taký mini houseboatík v štýle dreveničky. Toto je taká priemyselná časť. Ťaží sa štrk na celom tomto srbskom úseku. Postupne sa vyčasilo a počasie ponúkalo krásne tvary oblakov, ktorý rezala vodu na dve polovičky. A teda ozaj bolo teplo a takýto svet bol malý. Taká kamera Insta360. Je tá produkcia post celku fajn, nemusíte sa trápiť s výberom tých pohľadov, natáčaním kamery. No a tu máme ten Nový Sad, do ktorého teda vchádzam, do Maríny. Liman som chcel ísť, tam mi to nikto nebral, tak som teda išiel tak naslepo ďalej. Tak som zaparkoval, čo sa mi tak najviac videlo.
priamo pod nosom. A tak bol tam veľmi ochotný personál, ktorý mi zavolal opäť taxík a v tom najväčšom daždi sme na čerpačke v Novom Sade čerpali palivo. A keď už som mal všetko pripravené, prišla večera vo forme praženice na 99. spôsob. Vyčasila sa krásna mesačná noc. Plánovanie ďalšej etapy prebieha takto večer. Telefonáty domov, že vyrážam 6. mája z Nového Sadu cez Belehrad do Gročky, trošku za ňu. Tam sa nachádza Marina Oáza. Počasie je opäť premenlivé, ráno celku príjemné. Prechádzam celou tou zátokou, ktorá je fakt vybudovaná a nadobúda dojem plnej obsadenosti. Nalety lastovičiek. Zrejme chytajú mušky. A už teda ideme na hlavný tok. Nový sad po oboch stranách. Tam sme videli, ako sa budovala pláž nová. To je pozostatok starého nejakého mostu. Pomaly vychádzam z Nového Sadu. Stretávam ozaj veľké množstvo týchto pontónov pripravených na nakladky. Zakotvené, teda v mle, ktorá vidíte, že sa tam tiahne, ale už trošku vyššie, tak treba mať to AIS-ko zapnuté a ide sa zblázniť, tak pipa. Teda viem si predstaviť, že v mle alebo v tme je to zaujímavé. A tu čo nevidím, ako keby znova ten istý obraz déjà vu. Znova dva rozostávané pilóty mostu nového. Prichádzajúca loď medzi robotníkov, tí sa už pomaly začínajú objavovať na stavbe. No a takto sa tu buduje. V ďalšej časti to počasie je také všelijaké, raz prší, raz nie. Zase zohrievam, keď sa človek stuhne, aby mal nejaký pohyb. Letné lode, mestečka pri rieke a takéto nádherné pieskovcové útesy. Prichádzam do Belehradu, hlavného mesta Srbska. Naozaj veľký počet houseboatov, lodí, ako vteká rieka Sáva do Dunaja. A tu je taký belehradský vidiek, už sa približujem k tej Gročke. Tá oblačnosť sa tak nahusťuje, vznikajú také kumulusy až v tvare takého tornáda vpravo vidno, takého väčšieho, objemnejšieho. A za malú chvíľu naozaj začne teda vydatne pršať. Keby len pršať, ale začnú padať krupy. A sťaže mám ako takú barikádu voči krupám, ktoré začínajú vo veľkom padať. No a ja očami hľadám
Marina Oáza, pontón. Ako mi ukázali v tom mestskom prístave, v tej mestskej maríne, tak mám ísť rovno, tak idem. Ešte pohľad na tú atmosféru, z ktorej to všetko padá. Mení skupenstvo. Ale teda citeľne je chladno. No, vyzerá, že tam je jasno, ale všade okolo teda oblaky také naplnené vodou. No po pravej strane už sa objavuje Marina Oáza. Tu vlastne budem kotviť. Typoval som si tamto molo. A nejak tak automaticky, ani si to moc nepamätám, ako toto prebehlo. Som tam zakotvil. Celku úspešne. Som si tak vytipoval, že si pripraviť tie veci. Lána na tú potrebnú stranu. Natočí sa proti prúdu. Pomaly sa približuje a keďže je sám, tak sa niečo musí chytiť. Či už bydlom alebo rukami, tentokrát tam boli tie stĺpiky zabradlia, tak som sa chopil nich. Bol fajn. Je to vzadu na plaveniny. Som sa tak bál, že cez noc, aby nevrážali do lode takéto kmene. Ale všetko prebehlo v poriadku. Príjemným prekvapením bolo, že v cene 35 € bolo aj ubytovanie bungalové s teplou vodou, kde som si mohol vysušiť veci, posťahovať data, poprať veci. Takže bolo to fajn. Pražnicu som tentokrát vynechal a mal som také suchú večeru. Tak uznáte toto zážitok. Najprv sme si nerozhodli s prístavom. Chcel som sa len opýtať, kde je Marina. Hotel, Oáza, či ak sa to volá. Tak som išiel ďalej Krupy. Tak ste videli. A našťastie potom sa našiel tento spásny pontón hotelový, dúfam, že hotelový. A pozriem teraz windy, aký je stav, čo sa týka toho oblaku. No a zatiaľ to v zážitok. Takže vítaj Belehrad. A už som teda za Belehradom parku okno. 7. maj. Gročka od Marina Oáza smer Golubač. To už prechádzam Rumunskom. Marina Oáza sú bungalovy, tam som spal. Takáto hala, bunka. To sa volá, že Oáza Park. Také nádherné miesto v kopci. Taký čerešňový sad. Takáto cesta. Všetko má také dômyselné, premyslené. Tu sa vynorí celý areál. Plné paráde. Čučriedková plantáž, rodiaca sa. Závlahové hadice. Pripravené rolky pre kvetináče z plechu. Všetko zem, mrvina, na to vidíte kotva. Takáto nádherná terasa. V lete to musí byť perfektne. Mám len bežecký okruh, som si zabehal včera. No ten človek, ktorý musí mať cíť, lebo je to ozaj všetko, čo treba. Teraz prídeme k pláži. Trošku si pohnem, lebo dneska mám prejsť nejakých 120 km ešte aj tankovať. Povedal som si nejaký vodácky klub. Naľudujem sa. Odvezujem od mola
a cieľim na mesto Smederevo, kde mienim tankovať pri vodáckom klube. Hladina úplne jak zrkadlo. A postupne prší, neprší. Tam vidno po ľavej strane akvapark. Prichádzam do Smedereva, ktoré bolo jeden čas hlavným mestom Srbska. Je to veľké mesto. A trénovali tu aj reprezentanti, kanoisti. V vodáckom klube. A že opäť som si vytipoval nejaké miestečko, kde zakotvím, kdy sa slušne opýtam, či môžem, keď je tam nejaký človek. Tu vidno houseboaty, tu už je samotná marína, tam vidno tú plachetnicu, čo to je taká vykantovaná. Neviem, si ju tu niekto zabudol. Tiež asi mierila do Čierneho mora. Pneumatiky sú bezpečné, nakotvenie molo je nízke, takže super. Vyvezovačka. Idem sa tankovať, po natankovaní pokračujem ďalej, smer Golubač. Tento úsek je taký prírodnejší, no tu po pravej strane máme ešte tú pevnosť, ktorá je torzo tej pevnosti. Bol to muničný sklad, ktorý vybuchol cez vojnu a toto s ňou zostalo. Vnútri má byť futbalový ihrisko a majú sa tam koncerty. No a tu už som pár kilometrov pred Golubačom a ako si tak idem, teda plním palivo, tak to nejak to vyzerá. Husík na jednu stranu, husík do nádrže, spojím ich, mám 10 litrové vandasky šikovné, ale nie sú ťažké. Ďalkovým ovládaním sledujem teda dráhu a nastavujem autopilota plynového, aby udržiaval kurz a zrazu motor prestal pracovať. Palivo došlo. Palivo dolievam. No nič, ide na rad. Opäť elektrický motor. A idem hľadať príčinu, ktorá tentokrát zastavila rozbehnutú mašinu. A idem napínať. Nebolo to nič vážne, motor vlastne za chvíľu naskočil. Teda to bola nejaká špinka alebo niečo také. Dialo sa to za celú cestu, len v tých prípadoch, že teda došlo palivo, toto sa stalo takto raz a potom ešte keď som bol v tých plitčinách, ktoré boli pripravené pontóny na nakladky štrku, ktorý sa v týchto miestach ťažil. Tam už pred nami Golubač. Rybár ma znavigoval, že mám ísť po inej strane, nem príliš pri kraji, aby som neuviazol, a potom som opticky sledoval jeho, ako išiel do Golubaču. Ešte som netušil, čo ma čaká na druhý deň, takže tam robotník som sa pýtal, či môžem vojsť. Povedal, že si môžem ktorékoľvek miesto, keď si nájdem voľné, takže som sa priblížil sem a prvú v lode som ukotvil o dve skovy, ktoré boli s krúžkami, s kruhmi a cementované, betonované do brehu. Vzadu som vyhodil kotvu. A vzadu vidno už železné vráta hradom. Ďakujem za pozornosť, ak vás príbeh tento diel zaujal, tak dajte like a kľudne si zoberte odber. Ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalší diel.